Ale ja som odkázala, čo si mu odkázal, tak prečo nikto mi hovoríš? Nikto není s prepačením no. z teba do strany, no. keď si máš to pocit, že niekto... Nemusíš hovoriť, že som ja do strany, ale... Na, ale ja vieš, som prišiel do slovne, som sa ťa opýtal, prečo no. si ma dal za slovo, a on ty hovoríš, to je jedno, či ty pôjdeš, alebo ja, my sa musíme vrátiť. Takže nemám ten pocit, že ty by si no. si ma bral za... Ja som ti v prvom rade na to odpovedal, že sa to dozvieš pri voľbe, no. že sa s tebou nebudem o tom baviť. Tak, no, keď prišiel Rastio za mňa do kúpeľne, ani do kúpeľne... Nebudeš ty uražať východ, keď povieš, no. že hrdzavé sú klince a necháš kravu nevidojenú. A ideš do prdele. Tvoje prečo možno to, že by si mohol prísť a povedať, chlapci, nejde to podojiť. Idete mi pomôcť. Ale ja som sem prišiel, ale ja som prišiel kedy? Sem s hrncom, povedal no? som, že 4-krát mi kopla. Komu? Ja komu, však tu všetci sedeli a večerali. Všetci sme sedeli tam, v tej hviezdárni, ktorá zateka. Kde zateka v útulni, kde v kaplnke, kde v krčme. Nadávate, aké stavby sme postavili. Máte šindel. Hej, ja 2 dní nespím, bo chrapeš, nepoviem ti ani MKF. A ty mne ideš normálne, ty nás ideš urážať za každú jednu disciplínu. Nepasoval ti terén, vymenili vás. Včera znova nejakého cigána máme rýchleho. On mi, mne sedí jeho humor, jemu sedí môj. To je jedno. A keď si ma chceš zobrať do duelu, tak si nemal za každým chodiť a celý deň len riešiť taktiky a vidíš, ako to dopadlo. 4 týždne taktizuješ, nič iné nerobíš a 2 týždne už tak tu. Ale na rozdiel, vás aspoň robím. Po mne okay. zostala nejaká robota. 2 týždne, čo tá hviezdáre, ktoré zateká? Ešte raz, nemáme tam šindol. Keď ste prišli tu, nikto mi nepovedal, že ja budem duelant a som chytal prvý vedro. Vieš prečo? Lebo 2 týždne už viem vašu taktiku. A už ju nikto nechce hrať. Ani Romana, ani Baška. A Kike už ani nerozprávaš, bo si sa bál, že celý 2 týždne chodí za mňou. Ne. To nemusím s nikým hrať. Posielaš Víru, aby vyzvedala, koho si zoberiem. Ide do pavovny večer, ja otvorí dvere a vráti sa nazad. Ja som pozval niekedy za tebou, aby zistila, koho si bereš. Za Rastom. Čo tu hraješ čo taktiky? Čo si on má čo koho zoberať? Čo ty hraješ tu taktiky? Nasrať ti na každú taktiky. Nezoberem, nezoberem si nikoho, on je zo západu, ty to še... No. Kýdaš a ja mňa zvolil za slúž, že si mám zobrať zo západu, si ma zvolil. Vieš prečo? Lebo tam si sedel a Mirej vravíš, vyhraj, vyhraj to, vy musíš to vyhrať. A ja ti vravím, a nejde ti o chladničku? Ja vyhraj chladničku. To. A Kike povieš, aby si prehrala. Ja by som mu normálne, keď som mohol, ja by som pristol, mohol, tak by som takú fajnú ocovskú, že by som spamätal.